Vítajte pri sledovaní ďalšej časti nášho podbrezovského podcastu, v ktorom bude hosťom Samuel Ďatko. Samuel, vítaj v našom provizornom štúdiu. Som veľmi rád, že si prijal pozvanie. Ďakujem aj ja za pozvanie. Zavolal som si ťa hlavne kvôli tomu, že ty si taký expert v úvodzovkách na Slovan. Vieš im dávať pekné góly, ale k tomu sa dostaneme. Začneme posledným zápasom v Trenčíne, v ťažkých podmienkach. Aké to bolo hrať na takom ihrisku? Bolo to úplne niečo iné, na čo sme zvyknutí. Bola tam vrstva snehu. V začiatku sme nevedeli riadne, či budeme hrať. Ale nakoniec sa ten duel odohral. Úspešne sme ho zvládli, za čo sme veľmi radi. A môžeme len dúfam, že na takéto duely pamätať. Aké to pre vás bolo, keď sa aj ten zápas prerušil? Tak neboli sme vôbec na to zvyknutí. Ja som aj nevedel, že sa to dá takto prerušiť nejako zápas na tých 20 minút, že chodíte do šatne a uvidí sa, či sa bude hrať. Čiže bolo to niečo iné, špecifické a nevedeli sme sa s tým nejako stotožniť, lebo bolo to pre nás ťažké a všetci sme sa bali, že sa tam niekto môže niečo zraniť, čiže bolo to iné. Ono to tak aj vyzeralo, akože ja chápem tie podmienky, čiže to nemyslím vôbec zlom, ale vyzeralo to, že v niektorých tých súbojoch, ako keby ste hráči skôr išli na takú istotu, že radšej sa nezraniť, radšej prehrať ten súboj. Nie, že na takú istotu, ale bolo to iné na tom snehu, čiže tá noha ti úplne inak púšťa ako na tej tráve normálnej, či už umelej alebo živej. Čiže bolo to iné, hlavne to dobrzdevanie bolo ťažšie. Sa šmýkalo asi aj dosť, že trošku ako hokej. No, šmýkalo sa to a hlavne, keď bola nejaká trošku nepresnejšia lopta, tak bola úplne mimo chyba. Vy ste sa ale s tými podmienkami vysporiadali evidentne lepšie, keďže ste po tej pauze dali dva góly. Bolo to také zlomové? Bolo to aj také zlomové. Nevravím, že by to bolo nejako zlomové, ale boli sme už trošku ponaučení z toho duelu, čo sme tu hrali s Ružomberkom, kde nebol ten terén ideálny, čiže sme sa nejako nesnažili ani to nejako vzadu rozohrávať a komplikovať si to. Čiže pustili sme do tej hry ten Trenčín a čakali sme na ich chybu a my sme ich aj z tých chyb potrestali. Vlastne nakoniec ste dostali jeden gól, tom druhom polčase ako keby Trenčín trošku ožil, ale stále si myslím, že to bol od vás dobrý výkon. Tak v rámci tých podmienok myslím si, že to bol skvelý výkon, lebo na tom hrať v pekný kombinačný futbal, tak to dá zabrať každému. Ale sme určite radi, že sme to zvládli a boli to pre nás dôležité 3 body. Takže sa spýtam, šofér hovoril, že už keď ste vchádzali do Trenčína, že už tam snežilo pre Trenčínom, takže už ste mali dopredu nejaké možno také myšlienky, že čo sa bude diať? Nie, ako my sme boli nastavení na to, že ideme hrať, až potom, ako sme prišli vlastne na ten štadión, uvideli sme ihrisko, že to odpratávajú s tými traktoríkmi a kde už bolo odpratané, tak už bolo zase nasnežené, čiže nejako sme si to vtedy trošku začali uvedomovať, ale stále sme mali v hlava, že ten duel ideme hrať, že ho ideme zvládnuť a že sme tam prišli pre 3 body. Ako ste strávili tú spomínanú prestávku? Tak snažili sme sa byť všetci v pohybe, či už my náhradníci alebo hráči, ktorí hrali v základe. Čiže stále v pohybe, aby sme nevyšli z toho tempa, aby sme boli stále zohriatí a čakali sme len na pokyn rozhodcu. Prejdeme teda plynulo na Slovan. Z vrchol, domáci vrchol jesene, určite sa na to všetci tešíte. Nesmierne sa tešíme a verím, že ten duel zvládneme. Ty máš skúsenosti zo zápasov proti Slovanu. Začneme hneď tým prvým, ktorý si proti nemu odohral prvé kolo minulej sezóny, hneď nádherný gól, tak ako si na to spomínaš? Tak sú to len krásne spomienky, či už to bol ten gól, ale dôležitejšia bola tá výhra pred domácimi fanúšikmi, čo si pamätám, tak tu bol cez 3,5 tisíc ľudí. Bol by som určite rád, keby taká návšteva bola aj teraz, ale v rámci možnosti budeme za každú stovku, tisícku radi. Aký, pamätáš si na ten zápas, aký bol a ako by si ho zhodnotil spätne? Tak spätne, tak čo si pamätám, tak my nemali žiadne očakania z toho zápasu, išli sme sa len porovnať, vlastne tedy sme postupovali z druhej ligy, išli sme sa porovnať s tým najlepším mužstvom na Slovensku a myslím si, že sme to zvládli skvele. Skvele či už výsledkovo herne, ale celkovo tým prejavom. Tedy ešte boli v kádri aj skúsenejší hráči ako Erik Grendel, Boris Godal a spol. Takže oni vám nejako špeciálne radili pre takým zápasom? No tak určite hlavne, aby sme nemali tie nohy zviazané tým, že to je Slovan a aby sme si ten duel užili. Minulú sezónu ste, ako ste ho začali, tak ste ho aj ukončili víťazstvom proti Slovanu. Zase si dal tý gól v Bratislave. Tiež pekný z diaľky a aj víťazný navyše, tak aký bol. Tak na ten zápas si pamätám, lebo to bol prvý zápas, čo som hral pred viac ako 10 tisíc ľuďmi, čiže to bolo úplne niečo iné pre nás aj pre ostatných hráčov. Museli sme úplne inak fungovať, pretože sme sa tam riadne nepočuli. A čo si spomínam, tak ten gól som dal z diaľky, bol víťazný, čiže je o to väčšia radosť, ale vtedy sme sa skorej pripravili na ten barážový duel na tú Európu. Jasne, tam vlastne Slovan oslavoval titul a s tým to dosť pokazili. No tak ako určite si tie oslavy užili, ale
my sme si spravili radosť pred tým zápasom. Potom, čo si pamätám, tak fanúšikovia beli na ihrisko, vy ste museli utekať? Bolo to úplne čo iné. Niektorí sa tam aj báli, lebo keď sme tam videli tých fanúšikov zo Slovana, ktorí mali kukly bez triček a dymovnice v rukách, tak trošku to vyšlo z toho hroza. Ale všetci sme behli dnuka a užili sme si to víťazstvo tak či tak. Tejto sa si odohral jeden zápas proti Slovanu. Dá sa povedať, že dosť smolný. Bol dosť smolný, pretože ešte v 85. alebo nejak tak sme ešte vyhrávali 2-1 a potom to Slovan, ale kvázi to boli len našimi chybami, že sme si ten zápas prehrali a verím, že sme sa poučili do ďalších zápasov s nimi. To som sa chcel spýtať, že asi taká dobrá škola a asi aj také dokázanie si, že viete s nimi hrať futbal, otvorenú partiu. Tak hlavne my budeme hrať to, na čo máme, to, čo vieme a verím, že ten Slovan potrapíme a že zvíťazíme po skvelom výkone. Slovan má výbornú formu, takže ten skvelý výkon bude potrebný, ak chcete pomýšľať na výhru. Určite ten výkon bude hlavne potrebný, hlavne tá zodpovednosť a tie veci, ktoré dennodenne trénujeme, ktorými sa každý deň presvedčame, že fungujú a verím, že im tú sériu pretrhneme a že my nadviažeme na skvelý výkon v Trenčíne. 11 zápasov bodom, vlastne teraz s Rožom Berkom akurát remizovali prvýkrát. Najvyššie tam majú dobré účinkovanie v Európskej konferenčnej lige, takže to sú veci, ktoré fakt akože budia vodok a rešpekt. Ako rešpekt aj ako ani nie až taký, ale ako budí to skorej to, že sa ideme porovnať s tým superom, ktorý hrá tú Európu a môžeme sa kľudne porovnať, že či my na tú Európu máme. Jasne. A aký to bude podľa teba zápas aj vzhľadom na tie podmienky, ktoré teraz panujú? Tak uvidíme, aké budú tie podmienky, ale ako my nejako sa snažíme vnímať to, že sú minusové teploty, čiže s tým, že je taká zima, ešte viacej sa snažíme behať, aby sme boli čím viacej zohriatejší. Čiže nejako to ani nevnímame a skorej by sme chceli, aby nás tí fanúšikovia prišli podporiť aj v takejto zime. No to bude asi zaujímavé aj tým, že trénujete na umelej tráve. Sú dosť nízke teploty, minusové aj počas tých tréningov a teraz prídete na živú trávu, tak bude to nejaký rozdiel? Lebo aj v Trenčine ste hrali na tej umelej. Tak možno rozdiel bude iba v tom, že na tú živú až tak už teraz nebudeme zvyknutí, ale snažíme sa trénovať tie veci, ktoré nám fungujú a v tých tréningoch na tej umelej tráve, tak tam sme zababúšení, tam sme naobliekaní aj 4 vrstvy. V zápase to je iné, že máš iba dres a termo po tým, ale to nič na tom nemení. Čo vám tréneri, možno kondičný tréner zdôrazňujú v tomto období? Tak dobrá rozcvička určite, lebo je to také špecifické v tomto počasí, že tie zranenia skorej prídu, že to telo nie je tak rýchlo zohriaté, ako býva napríklad v lete. Čiže to je také najhlavnejšie, dobre sa zohriať a pripraviť na ten tréning. Teraz dúfam, že to nezakriknem. Klub, ale aj tréner vravel, že žiadne zranenia ani potom v zápase s Trenčínom, takže zvládate to asi dobre. Tak boli sme na to pripravení, či už aj cez tú prestávku, čo sme mali, sme sa snažili byť vo tempe, aby fakt to zranenie prišlo. Snažíme sa dobre pripraviť aj pred tým tréningom, aby k tomu zraneniu neprišlo, lebo každý sme si prešli už nejakým zranením a vieme, že to je asi to najhoršie byť mimo tréningového procesu pre toho hráča, čiže snažíme sa to nejako limitovať. Prejdeme ešte na záver na teba osobne. Ty si odchovanec klubu, vyrastal si na Hore Hroni, ako teraz, nech sa mi to zle znelo, jeden z mála v týme, lebo väčšina chalanov prišla do mládežníckych kategórií. Tak čo to pre teba znamená, že si to dotiahol doma do Ačka? Tak pre mňa to je určite splnený sen, lebo keď som bol malý, tak som chodil tu na futbali, na ligové futbali a stále som sníval o tom, že raz budem aj hrať ten ligový futbal. Čiže to sa mi splnilo, som rád, že som sa dokázal presadiť vo A mužstve a napredovať tam. A som v Ačku vlastne 6. sezónu, čiže ani to som nedúfal, že tak skoro tam budem a že sa tak dlho udržím v tom Ačku. Práve to, že máš ešte stále málo rokov a už 6 rokov v Ačku, to je naozaj vysoké číslo. Tak verím, že to bude nejaká motivácia aj pre tých chalanov z okolia, že majú na to a že je tu tá možnosť. Dá sa povedať, že to tak ako keby berú aj tí možno mladší chalani, čo sú v akadémii, že si pre nich vzor svojím spôsobom? Tak verím, že áno, nejako to až tak nevnímam, ako som rád za každého, ktorý príde za mnou, či už sa odfotí alebo niečo podpísať, ale verím, že to bude určite, možno to niektorí tí menší pochopia až potom neskôršie, keď budú vyspelejší, že som stále to a že som tu možnosť mal a že som sa aj takto chopil a verím, že to bude len motivácia pre tých mladších a že to dokážu tak ako ja.
pomaly sa nám končí kalendárny rok 2023. Možno takým highlightom alebo jeden z takých najzaujímavejších momentov pre teba bol aj ten zápas na Čiernom Balogu. No, tak to bolo niečo naozaj špecifické pre mňa, lebo aj keď mohlo to byť krajšie, lebo vlastne som začínal v tom druhom klube na Čiernom Balogu, ale určite som bol rád, že som sa mohol vrátiť do tej dediny medzi tých ľudí, ktorých deň od deň som tam stretával a ktorých veľa poznám. A fakt som si to užil, bol som veľmi rád a pyšný na to, že ja ako z Balogu som to dotiaľ až medzi tých ligistov. To je taká vec, na ktorú si asi ani nikdy nemyslel v kariére, že by sa ti mohla podariť. To som fakt ani nedúfal a som akože rád, že sa to nejako takto podarilo. Ako si prežíval to derby balockého, práve víťaz balockého súboja bol váš super. Tak bol som tam pozrieť a mám tam veľa kamarátov. Ako bol by som určite radšej, keby hráme s tým Partizanom, lebo vlastne som odchovaný z toho klubu, mám tam aj kamarátov. Ale akože nič na tom nejako až tak veľmi nezmenilo. Bol som rád, že sme išli na ten balok a užil som si to nesmierne. Aj tú cestu? Tak tá cesta, ako ja som to poznal, ten vláčik, aj som na tom chodil, keď som bol malý, ale skorej som bol rád za tých chalanov, ktorí to živote nezažili a nemali tú možnosť už Černoši alebo niektorí títo chalani druhí. Vlastne asi celý ten týždeň predtým, nie? Si bol taký už nahecovaný na to. A tak ja som hneď chalanom písal, že ktorý tým máme. Som sa z toho tešil a určite som bol na to nahecovaný. Škoda, že som sa nepresadil strelecky, ale to nevadí. Dôležitejší bol postup a výhra. Tak a tých golov bolo dosť, možno asi aj veľa na tvoju dedinu v úvodzovkách. Nečakal som, že až tak im naložíme, ale to je futbal niekedy. Vlastne aj so Šimonom Faškom, s Peťom Kováčikom, ktorí tam tiež majú korene, ste si to asi najviac užili celého týmu. No, tak hlavne aj tí ľudia nás viacej poznali ako niektorí chalanov, čiže aj o to sme si to viacej užili, ale pravím, bolo to špecifický zápas, keďže som stade rodák, chalani tam tiež majú korene. Samo, ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie a ďakujem ti za tento zaujímavý rozhovor. Ďakujem. A vám ďakujeme, že ste nás sledovali a tešíme sa opäť pri ďalšej časti. Zatiaľ dovidenia. Ahojte fanúšikovia, čaká nás vrchol sezóny v tomto mrazivom počasí a verím, že nás prijete podporiť a pomôžete nám už na tribúnach k skvelému výkonu a k skvelej atmosfére.